Chlap sa to ako počítal. Čo Mojko? Narazila kosa na kameň? Vič? Alebo čo tam môže nechať niekto žiť? No to, že my sme ADCčka, tak mi príde, že majú väčšiu range. Počúvaj, Dallas, ja to mám normálne, vieš čo sa stalo teraz? Ja som to mal na tej pasívke, si videl, ako som utekal rýchlo? Tak ak natáčaš, tak si pozri potom. Ty piča, hlúpa. Ja, prečo by takú stenu dá, keď flashnem? A Dallas, vidíš ma vpredu? Dallas. Vidím. Ten Twitch buška. Najrýchlejší týpek pod slnkom. Čože? To by ste mohli nájsť Dallas? Pekne má rovolko. Tu ťa healuje samo v tom a ty tu dávaš damage. To ako mundová pasívka vyzerá, keď to obfrkne. Tá, vy sú vám ozornoval aspoň, nemohla tam. Pekne Dallas. Ja som nestihol nič. Pôjde batom. Poďme vláčik, ši. Poďme všetci do kuči. Nice. Dáme stopku. Ne, nestihneme. Dobre, no. Chlapci, máte ho do toho. Dobre. Tak, To máte tank engine, kámo, chápeš? ako ide. Nice. Idem za tebou. Bomba. Ho ako odhodilo. Dostal Negeo spray. Nemáš ho vykastiť ruky. Okay. Škoda, že Vejna ušla. To si FC štív? A to som mohol... Okej. Neboj Zase sa. I see. Si mu to tam riadne hodil. Dobre, pomaly ako neš? Stuna? Nemal som hook na neho, alebo minionky. Ja som Dobre, ale ten Swain má pre-sample skripty. Čo zase to žlta, čo? Na pixel sa pohol, aby mi hook dodžol. Ale instantne ako som ho vykástil, akože neviem, čo si myslí o tom fakt. Ja tomu dál, uvidíme, ak sa volal typek, či my máme stejné rozmory vlastne však. Okay. Ty kokot, ktorý je tam. I hear you. Len jasne. A dá sa pohľadať, aby ti to dodžol. Ja neviem. Neviem, čo si myslieť o tom. Bomba! Dobre si on. Viem, ja som skurvený pingvár, to je chudý kámo. Dobrá ulti, Bran. Ale to je penta setup. Nie, lebo má tu na ako zabrzdil. Ale ešte penta, to bude sa to. Hýbaj, idem. Nejdem.
Idem. Sa už rozhodni. Prosím, Dakoho, nech je klip, prosím. GG, máte report. Hej, lebo máme damage, vieš? Vieš, čo spravím. Čo moja? Kde máš ulti, no? Prokujete. I'm sorry. Mám fortunu. Okej, niech ulti skończyła. Už je skončila, predčasne. Nice. Čo Mel? Ty mi neujdeš, Mel. Beautiful. Možno budú. Zoberiem to za Dobra, sebou. Darius má ulti. Odo mňa. Tak.